Nachádzame sa pred zábavným parkom Legendia a uvidíme, čo si na nás dnes pripravila s takým množstvom atrakcií. A my vás samozrejme zoberieme so sebou. Tak poďme na to. Sa chystáme na túto horskú dráhu. A vyzerá to brutálne. Keď ste hladní, máte na výber z niekoľkých reštaurácií. My sme si vybrali túto, pod horskou dráhou. A vyskúšali sme aj Diamond River. A tip od nás pre vás. Nezabudnite si na hradné oblečenie. No a čo robiť v prípade zlého počasia? Vyskúšajte jamu Baziliška. A nezabudnite, že Legendia nie je len o atrakciách, Ale aj o oddychu. Svoj čas môžete stráviť aj takto. Deň v Legendii nám skončil. ale Legendia večer ožíva. My sa s vami lúčime, ale poďte si s nami ešte pozrieť nejaké ukážky. Ako to tu večer vyzerá.